Na malom ostrove v Karibskom mori bol jeden hotel s vyhliadkou na pláž. Jedného dňa sa v ňom ubytoval turista, ktorý za izbu zaplatil v hotovosti $100. Majiteľka dlžila takú istú čiastku svojej krajčírke, nuž peniaze zobrala a išla jej ich vrátiť. Krajčírka sa $100 potešila a ihneď vyrovnala svoj dlh u kaderníka. Kaderník bol známy svojou prchkou povahou, najmä ak išlo o dlhy, chcel mať všetko vyrovnané. 100 od krajčírky mu prišla mimoriadne vhod, práve totiž preberal tovar od miestneho pekára na večernú oslavu. I hneď ho vyplatil. Pekár si utrel ruky od múky do nohavíc a bankovku si úhľadne zložil do vrecka na košeli. Na spiatočnej ceste do pekárne sa zastavil hotely, aby zmazal starý dlh. Predčasom tam totiž býval jeho významný dodávateľ, ktorému slúbil, že trovi za nocľah zaplatí. Majiteľka hotela odrazu držala tú istú $100, ktorou sotva pred hodinou zaplatil turista. Zamyslela sa, či je vôbec potrebné, aby 100 obiehala do kruhu po ostrove. Uvedomila si, že má 100 späť, ale už nemá dlhy. Dajú sa dlhy zmazať aj bez peňazí? Dajú! Vyskúšajte si alternatívny platobný systém Clearnet. www.clearnet.sk